Keď prebieha proces blahorečenia, tak sa zostavuje modlitba za blahorečenie konkrétneho Božieho sluhu. Istotne v našich kostoloch ste mali možnosť stretnúť sa s takýmito obrázkami, na ktorých je uvedená modlitba za blahorečenie. A znie takto. Všemohúci Bože, vyvolil si si svojho služobníka Jana Vojtašáka, aby trpel pre Tvoju slávu a pre dobro cirkvi. Väznený, ponižovaný, opľúvaný, zosmiešňovaný a prinútený vykonávať najposlednejšie práce, niesol tento údel hlbokej pokore. Za hranicami Slovenska prijal z Tvojich rúk kalich utrpenia. Na pohľad nič nezostalo na ňom z dôstojnosti veľkňaza cirkvi, podobne ako z Ježiša Krista, keď ho viedli na Kalváriu, však v jeho vnútri si žiaril Ty sám, Bože. Prosíme ťa, večný Bože, oslav svojho služobníka Jána, aby sme si ho uctievali na oltárok celej cirkvi. Za jeho blahorečenie ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. Imprimátor tejto modlitbe dal doktor František Tondra, spišský diecézny biskup, 19. mája 1995. Isto bolo by veľmi zaujímavé zistiť, odkiaľ pochádza táto modlitba alebo kto bol autorom tejto spomínanej modlitby. Hneď po smrti Božieho sluhu biskupa Jana Vojtašáka roku 1965 bola medzi ľuďmi nielen tu na Slovensku, ale aj zahraničí, ktorí emigrovali pred nastupujúcim komunizmom, rozšírená silná povesť svetosti a mučeníctva. Biskup Vojtašák naozaj veľmi trpel vo väzeniach a vydal krásne svedectvo nezlomnosti ducha a vernosti Svätému Otcovi, cirkvi a pravde. Dá sa povedať, že na Slovensku alebo v vtedajšom Československu nebolo možné hovoriť priamo a otvorene o tom, aký bol Boží sluha biskup Jan Vojtašák, čo všetko musel zniesť vo väzení. Avšak ľudia, ktorí emigrovali, priniesli túto pravdu a otvorene hovorili o tom, čo sa vlastne udialo a poukazovali na skutočnú pravdu života tohto Božieho sluhu biskupa Jana Vojtašáka. V roku 1977, keď bola storočnica od jeho narodenia, tak Viktor Trstenský vydal prvý životopis biskupa Jana Vojtašáka. Bolo veľmi veľa aktivít v zahraničí, ktoré vlastne chceli spropagovať tohto slovenského mučeníka. A medzi jednou z týchto aktivít bolo aj vytvorenie modlitby za blahorečenie biskupa Jana Vojtašáka. Táto modlitba vyzerala takto. No a zostavil ju Ľudovít Baran Bešeňovský, slovenský učiteľ a spisovateľ, ktorý v roku 1945 emigroval do Kanady. Bol absolventom učiteľského ústavu, kde mal možnosť poznať veľmi dobre biskupa Jana Vojtašáka, potom učil na Orave a potom emigroval do zahraničia. Zostavil modlitbu za blahorečenie Božieho sluhu biskupa Jana Vojtašáka. Táto modlitba znela takto. Oče náš nekonečnej láske, vyvolil si si svojho verného služobníka Jána, aby cez dlhé roky až do svojej smrti niesol trňovú korunu Tvojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, pre Tvoju slávu, k posilneniu Svätej Cirkvi a pre dobro slovenského národa. Väznený, ponižovaný, opľúvaný, zosmiešňovaný a prinútený vykonávať najšpinavejšie práce, niesol tento bolestný údel hlbokej pokore mnohé roky. Bol vyvezený zo svojho milovaného Slovenska. Opustenosti zoslabnutý prijal z Tvojich rúk mučenickú korunu večnej slávy. Na pohľad nezostalo na ňom nič z dôstojnosti veľkňaza Svätej Cirkvi, podobne ako z Ježiša Krista, keď ho viedli na Kalváriu. Avšak dôstojnosti a veľkosti jeho ducha Ty, trojediný Bože, žiaril si z neho svetlom, ktoré zaplavovalo celú našu slovenskú očinu. Z Vojtašákovej mučenickej smrti žije v ukrutnosti týchto časov Tvoj národ pod Tatrami. Prosíme ťa, večný Otče, oslav svojho verného služobníka spišského biskupa Jána Vojtašáka a popraj nám, aby sme si ho mohli uctievať na oltároch nielen pod Tatrami, ale v celej Svätej Cirkvi. Aby z jeho obeti žil naveky vo svornosti a vernosti k Tebe náš milovaný národ, zasvetený sedembolestnej matke Tvojho Syna Ježiša Krista. Všemohúci Bože, o to ťa prosíme a modlíme sa za blahorečenie biskupa Jana Vojtašáka skrze Krista, nášho Pána.
Môžeme ešte dodať, že imprimátur k tejto modlitbe dal biskup v kanadskom Ontáriu dňa 14.9.1981 a volal sa Thomas Benjamin Fulton. Môžeme povedať, že od toho roku veriaci v zahraničí, ale aj na Slovensku sa modlili a modlia túto modlitbu a pevne veríme, že Pán Boh vypočuje slova tejto modlitby a poteší nás blahorečením Božieho sluha biskupa Jána.